Čaute, vítam vás pri mojom druhom videu. Dnes sme sa rozhodli pripraviť si hru Genesis Online, ktorá je ďalšia free-to-play a príde mi ako čistá kopia Minecraftu, takže ako vidíte už máme nahodenú titulnú stránku, dole vidíme nejakú radu. Môžeme vraj povoliť alebo zamietnúť prístup na moju mapu v tabulátorovom menu. Takže máme tu meno hráča, to je klasika. Si môžeme nastaviť ako vyzerá. Á, som muž, žena? Som muž. Farbu vlasov. Nevadí, to keď stlačíš žičko, tak tam máš všelijaké zvuky vydáva. Á, teraz mi toto nejak nejak mi to zmizlo, ten výber charakteru. Nie, zase na novo. Ach. Mi to leze na nervy. Takže vyberieme si nejaký charakter, proste play. Som zvedavý, čo to spraví. Načítava nám to. M-kom sa môžeme dostať do shopu. Áno. Čo je trošku aj pochopiteľné, že je tu nejaký shop, kde si môžeme nakupovať veci. Travel through the world of Genesis. Cestujte cez svet Genesisu. Obtain resources, minerals. Zbierajte suroviny a minerály. Nie, vôbec nekopírujeme Minecraft. Katalóg zámectv, interiér. Vykraftíte si bloky a elementy interiéru. Stavajte. Play trade with your friend. Clean the dungeons from the scary monster. Vyčistiť podzemie od monštier, príšer. Pridajte sa k agrokultúre a vytvárajte si vlastné materiály z nich. Môžem takú otázku? Samozrejme. Prečo som iba na určitých rozmeroch 4x4? Tiež vidím. Ty, toto mi pripomína... Aha, nie, nedovoluje mi to dať. Nedovolí brať. Myslel som, že to je ako Age of Empires starý, že to dovolilo. Dobre, hlavným tlačítkom myši sa nič nedeje. Už asi tým sa chcú trošku oddialiť od Minecraftu, že nemôžete hneď ničiť. Content. Máme tu nejaké elixíry. Stolička, všetko možné. A dole vidím nejaké body. To asi, že koľko to stojí. Lenže my asi žiadne body ešte nemáme, nakoľko sme len začali. Takže... Máš... Hej, mám niečo? Kúpil kočku. Počkať, mouse speed, rýchlosť myši, Oň, 64. rozlíšenie, to je nič moc. Chat, máme tu aj chat. Pokáž, dá sa nejak? Tečkom, nič. To je ďalší rozdiel. Niečo som spravil, keď... Čo som spravil? Aha, vidím svoj charakter. Pick. Chest. Wonder surface. Hole. Clay. Mám 100 dukátov mám. Do you want to remove? Nie, nechcem nič dať preč. Kafe. Ja viem asi ako sa dá ísť online. Daj si tak. A tam, že don't allow visitors. Vydrž. Visitors. Name. Asi hráči na serveri. Neviem, dal som si tam niečo. Zmením to. Čo to je kto? R. Nejaký Doran. What the fuck? Ja som si tam dal niečo, dal som edit. Jeden prišiel na server. Dal som edit, dal som tam nejaké heslo. Ale neviem, ako sa napojím na teba. Počkaj, aha, ičkom dávam backpack, čiže čo mám u seba. Ale neviem, čo tieto ikonky znamenajú. Hippisák, dáme si hippie. Hippisák, čo M-kom. M-ko je obchod. Y... Á, to mi zhuklo do ucha. A to sú nejaké taunty, čiže niečo, čo môžeme povedať. Tu máme asi achievementy, takže má to aj achievementy nejaké svoje. Bčkom
vyzerá byť nejaký trade, čiže proste výmena gečkom bundly. Dobre, a ako sa dostanem? Čo si tam ty vyplnil, keď si dal tab? Nič. Ja som len dal. Čo som dal? Dal som len tab, dal som, že to aby nebol vo fajke, ale visitors a edit. Takže A čo si dal do editu? nič. Tak skús dať do editu, do mena... Môžem? Diktovať? Momentík. Ty kokos, sú tu traja. 1, 2, 3. Normálne traja sú tu. Ja to mám nikoho, ale ja to mám zaheslované. No povedz. No? Spravilo Dal. to niečo? Nie, som tu nejaký junior. Nič. Myslel som, že ťa to napojí. Tak skúsim zrušiť toto. Ja skúsim spraviť starú klasiku. Počkaj. Nedá sa takto pripojiť. Škoda. A títo dve neviem, jak sa pripojili na mňa. Netuším, hodím sem, že ja neviem fakt čo to, ale... Keď to dám preč odtiaľ, čo sa stane? Zmizne to odtiaľ, ale som tu sám. Prišiel si na to, ako sa búra, alebo niečo robí? Neviem, že čo sa kupuje a stáva, to je všetko. Bo chcelo by to aj niečo búrať. Chcel by som tú trávu pod sebou zničiť, ale nemám fakt ako. Už tam nejakého hráča? Nejaký player. No. Nechápem, ako sa na mňa napojil. Ja nechápem, ako sa títo dvaja na mňa napojili. Neviem, ako sa píše. Počkaj, skúsim klasiku. Opýtaj sa, ako sa na teba napojil. Ja by som rád, ale... Čo máš enter? Aha. To ma fakt nenapadlo. Aha, dobré. Odpojil sa odtiaľto. Čo je super. Čiže som tu zase sám. Ale Ale tu len dvoch. sranda, že nie som u teba. Kľúďte sa okolo toho, čo som poslal, tie dve Kvečko hovadky. mám questy, čiže úlohy. Vítaj Traveler, moje meno je Eva, naučím ťa základy hry Genesis Online. Splň moje úlohy a dostaneš odmeny, tak začneme. Otvor inventár, stlačím I a klikni pick na slot shortcut a zatvor inventár. Čiže otvoriť inventár, Ičko, kliknúť pick. A čo mám akože? Počkaj, kvečko. Shortcut. To slot shortcut. Aha. Aha! Jasné. Aha! Myslím, že už viem, čo ako sa to má. Ja tu mám tiež všetko už tu. Haló, holá. No. Niečo som zobral, nezobral, neviem. Kde tie bloky hliny padajú dole? Ani neviem, či ich beriem, alebo... Obtain 5 blocks. Mám zobrať 5 blokov. Dobre, vezmem 5 blokov. Á, dostal som odmenu 5 zlatiek. No ja tiež. Ideme čo ďalej? Otvor inventár. Choose the ground block. Shortcut using the mouse. Activate the slot and put it on the ground. You. 10 som dostal. Čiže čo to mám mať? Ground block. Chest, Wonder, Furnace, Hoe, Clay, asi Earth block. Dvojka. Aha! Aha, tak to môžem pokladať zase veci. Mám tu dvoch hráčov už. Aha, ono to takto funguje. Ono to takto funguje, ceca. Aha, čiže plníme úlohy. Forest biome, go to any forest server. Aha, tu sa asi vyberajú servery. Keď dáš tečko, tak si vyberáš ktorý server. Ja mám ísť do nejakého lesa, tak si dávam tento les.
Aký les? Ten, čo je nad ním aj sneh, alebo? Áno. Ale teraz neviem, ideme do snežného alebo do normálneho? Poďme do snežného spolu. No, ja som išiel hore už, neviem, kde som. Do toho snežného si išiel? Nie, ja som išiel do lesného a niekde. Pod tým snehom hneď, hej? Čo som tlačil? A ktoré si dal z tých? Mám ich tu nejakých 8 alebo koľko? Počkaj, tu vidím koľko je hráčov. Koľký ste tam, ak ťa napojilo už? Čo ja viem, ešte nenapojilo, ešte napája. Ja sa čujem, že to vôbec niekto hrá. Čakať. Aha, práve ma napája. Rada, môžete sa napojiť na priateľovú súkromnú mapu a pomôcť mu. Ako? Je to taká rada, že môžem sa napojiť na tvoju súkromnú mapu a pomôcť ti. Ale najskôr samozrejme musím prísť na to, ako to celé funguje. Máme problém nie v tom. Aký? Nie je to po anglicky, nie je to po slovensky. To mi nevadí, po anglicky je v poriadku. Ja po anglicky neviem. Pripomínam divákom, že toto Ricky nevie po anglicky, takže som jeho jediná záchrana, ako pochopí podstatu tejto hry. Ale samozrejme Minecraft pozná, čiže nebude to pre neho až také náročné. Som na nejakom serveri. Ja to mám nejakého Toxin 54. Víš, jak som sa tlakol. Mám tu nejakého Rusa. Šakal. V azbuke Šakal. No, po rusky to rozumiem, ale... Padám. Nick Nhas, Percokiller.sk. Ty plná! Ale už si napojený? No jasné, hram. Koľký ste tam? Dvaja. Dvaja? Mhm. Tak skúsim sa vrátiť na svoju mapu a na... Stromy nikde. Počkaj, ja musím nájsť... Ten server, kde si ty, len mňa teraz odpojilo zase. Mňa teraz odpojilo a vracia ma na tú moju mapu o rozmeroch 10x10. Wow, dobre, už som padol. Questoch, čo to bolo? Tečko, čiže Forest. Takže dvaja ste tam, hej? Áno. Toxin 54. To bude asi tento tu. Dobre, myslím, že sa napájam. Dúfam, že na správne, už sa mi fakt nechce Áno. to. Hej, vidíš ma tam? Ja som dole, ale si tam. Dobre. Začína to vyzerá naozaj zaujímavo táto hra, že má to trošku premyslený systém serverov a aj nejaké biomy, čo Minecraft v podstate má jednu obrovskú mapu, kde nájdete všetko. Len tu nevidím stromy. Budú sa musieť dať niekde nájsť, alebo ich už vyrúbali. Možno budú každou podstatou tej hry je dobré, že tu sa vám nemíňa ani krompáž ani nič.